Vojna v Iráne zasiahla aj automobilový priemysel. Výpadok miliónov vozidiel, rast cien a opatrnejší spotrebiteľ. To všetko mení spôsob, akým sa dnes pozeráme na mobilitu. Čo nás čaká v najbližších mesiacoch? O tom sa porozprávam s Vladimírom Ortom, generálnym manažérom United Automobil Slovensko a Česko. Vítajte u nás, pekný deň. Pekný deň, dobrý deň. Pán Ort, vy pracujete teda s dátami. Keď sa pozriete na tie posledné týždne, aké sú prvé merateľné dopady konfliktu na Blízkom východe na automobilový priemysel? Tak ten základ v zásade je konektovaný, že v Perskom zálive alebo Arabskom zálive alebo proste na tom Strednom východe vznikol konflikt, ktorý ovplyvnil 20 krajín. Väčšinou sú to producenti ropných produktov, z ktorých sa vyrába benzín, nafta, hnojiva, medicínske kadejaké výrobky a zároveň polypropylén, z ktorého sa vyrábajú PET fľaše, plastické prepravky a tak ďalej. Takže toto všetko kompletne ovplyvnilo. Zároveň tam boli určité reťazce, ktoré boli napojené hlavne na azijských výrobcov, ktorých nemusíme teraz momentálne menovať, kde v krátkodobom možnom meradle dojde aj k nejakým shortageom pravdepodobne. No a samozrejme táto vojna, ktorá trvá už viac ako 1,5 mesiaca, ovplyvní zároveň aj globálnu produkciu automobilov, kde zhruba ročne sa predá 105 miliónov automobilov na celom svete. A táto oblasť je niekde okolo 4,5 milióna ročného odberu. Dubaj, Saudská Arábia, tieto bohatšie štáty samozrejme boli odberateľmi drahších vozidel, takže všetci výrobcovia, ktorí tieto drahšie autá vyrábali, v zásade majú na skladoch auta, ktoré nemá kto odoberať, pretože títo bohatí ľudia sa niekde stiahli do nejakých iných regiónov a tak ďalej. Čo sa týka toho ovplyvnenia, nielen ten Irán ovplyvňuje samozrejme globálnu situáciu. Máme tu v podstate prebiehajúcu recesiu, o ktorej málo kto rozpráva, ale reálne tu je. Na Slovensku tu máme konsolidáciu. Treba trošku oddeliť Áziu a ostatný svet, oddeliť západnú Európu a Slovensko. Slovensko my máme tú 3., 4. konsolidáciu, ktorá ovplyvňuje, nemôžeme odpisovať DPH. Samozrejme, ľudia majú vyššie nároky, väčšie sociálne zdravotné zabezpečenie. To znamená, prepad predaja za prvé 3 mesiace, prvé 2 mesiace bol výrazne markantnejší, bolo to okolo 7%. V mesiaci marec sa to znížilo. Či to bolo naozaj tým, že sa naštartoval predaj, alebo automobilky tie auta začali predávať do iných krajín, nie je nikde napísané, nikto sa k tomu neprizná. Ale reálne, keď pôjdete po ulici, tak zbadáte, že tých nových aut je výrazne menej, pretože ten spotrebiteľ v zásade zastavil svoje výdavky nie len kvôli konsolidácii, nie len kvôli prebiehajúcej vojne v Iráne, ale hlavne začínajúcej inflácii. Napríklad v Spojených štátoch tá inflácia poskočila v marci na 20%. Tohtoročné čísla sa očakávajú v Európe, podľa mňa na Slovensku to bude vyššie, od 6 do 10%. To znamená, treba rátať, že hodnota peňazí poklesne. Celé samozrejme za tým je hlavne ropné produkty, doprava a z toho vyplývajúce následné kaskadové zdražovania, či už dopravy pre potravinársky priemysel, dopravu a tak ďalej. Vy ste to zhodnotili pomerne komplexne, poďme si to teraz možno rozmeniť trochu na drobné. Slovensko v marci pristúpilo vzhľadom na tú situáciu na Blízkom východe k zastropovaniu cien palív. Pomohlo toto reálne trhu? Ja si myslím, že áno. Ten krok pomohol aj nie len spotrebiteľom, bežným občanom, ale pomohol aj firmám. Z čoho to je financované, jak je to financované, v zásade to nebolo nejakým spôsobom odprezentované. Máme tu ale 2 problémy. My nemáme len problém s Iránom, my máme problém aj s ropovodom Družba, kde stále za ceny, ktoré máme dohodnuté ešte spred vojny, Ukrajina, Rusko, máme dohodnuté nejaké dodávky energií, ktoré v podstate tečú cez Ukrajinu. Tento ropovod je poškodený. Posledné vyjadrenie ukrajinského prezidenta bolo, že okolo 24. apríla by mal tento ropovod byť opravený. Uvidíme, či bude. A s týmto podľa mňa aj energetické koncerny typu Slovnaft MOL rátajú, že by to mohli znova pustiť. A podľa mňa aj vláda s tým rátala, s tým zastropovaním. Pretože táto ropa je v zásade zazmluvnená a mala by tu zase tiec. A samozrejme, tu týka sa to aj Maďarska, nielen Slovenska. Áno, ceny palív idú teda jednoznačne hore a ak sa pozrieme na jednotlivé trhy a porovnáme si napríklad európsky automobilový trh s ázijským, aké smerovanie tam vidíme? Ten ázijský trh je veľmi silne ovplyvnený vpádom čínskych výrobcov. Ja som tu už niekoľkých reláciách hovoril, je to dostupná informácia. Zo pár rokov dozadu bolo 200 výrobcov v Číne. Minulý rok ich bolo okolo 90. Odhaduje sa, že do 5 rokov, čiže do roku 2030 ich ostane niekde do 30. Čiže je tam obrovský tlak, ktorý sa v zásade ide vtesnať. Číňania pred 30 rokmi nevyrábali ani jedno auto vlastné.
dneska vyrábajú obrovské množstvo vozidiel. Ten objem je niekde na úrovni 25 miliónov. Oni sami na vlastný trh sú schopní umiestniť aktuálne okolo 10-12 miliónov. Čínsky trh je 25 miliónov, aby sme chápali. A v zásade toto všetko tlačia do regiónov, kde hlavne v Ázii. Oni sú veľmi dobrí v elektrických autách. V podstate oni nenaskočili na trend typu benzínové, dízlové autá, ktorý bolo veľmi ťažké dohnať, ale prišli s tou novou technológiou, kde ten západný vyspelý svet bol pozadu. A principiálne v tejto technológii sú ako docela dobrí. To si tu reálne treba povedať. A tu tá Európa a Západ je pozadu. Aj keď musím povedať, že najnovšie výrobky, či už je to Stellantis, či je to Volkswagen, sú naozaj akože porovnateľné. Problém je v tom, že nestíhajú dodávať tak rýchlo tie nové technológie, ako práve tá Čína. A to súvisí zase s množstvom ľudí v vývojovom centre v Číne. Krásny príklad v Európe. Máme približne 30,000 inžinierov vo všetkých automobilkách, ktorí vyvíjajú technológie. V Číne len BYD má 150,000 inžinierov. To sme chápali. Zase to neznamená, že musíme ustúpiť dozadu. V každom prípade automobil sa stal výrobkom, ktorý vie vyrobiť dneska kadekto. To si tu povedzme. Vyrábajú to Číňania, vyrábajú to Korejci, Japonci, Vietnamci, ja neviem, kto ešte všetko. Čiže nie je to už o zručnosti, je to viac menej niečo, čo je zvládnuté a pravdepodobne tie automobilky budú musieť v týchto veciach trošku pridať a zamyslieť sa, čo budú ďalej robiť. A dá sa dnes povedať, ktoré automobilky strácajú najviac a naopak, kto môže byť v konečnom dôsledku víťazom tejto situácie, ak teda vôbec nejaký môže byť? Je to extrémne neprehľadné. Zase na druhej strane ešte treba jednu vec povedať, že veľa ľudí je extrémne eufórii, tie čínske autá nás tu zničia a bude to tu všade. Aktuálne ten podiel na európskom trhu je pod 10%, ich cieľ je medzi 10-20%. Skúsme to pochopiť, že mali sme tu 50-60 rokov nejaký kompaktný trh. Približne pred 30 rokmi sa sem vtesnali Korejci do toho európskeho, amerického a japonského trhu. Čiže tu sa ide vraziť klient do niečoho. Ten počet aut sa nepredá väčší. Napríklad Európa je 12,5 milióna aut, aby sme si to chápali. Nemecko je 2,5 milióna nových predaných aut. Čiže treba si uvedomiť, že oni sa idú vtesnať do niečoho, čo znamená, že niekomu idú zoberať pozície. Ja osobne si myslím, že budú v prvom rade brať automobilkám, ktoré vyrábajú lacnejšie a technologicky nezaujímavé produkty. To znamená, kde vedia cenou presvedčiť toho zákazníka. Určite to bude oveľa ťažšie urobiť v prémiových, lebo prémiový zákazník je lojálny a principiálne on nekupuje auto len preto, že má 4 kolesa, 4 sedadlá a volant. Kupuje to aj otázku imidžu. Samozrejme, toto isté bolo s Korejcami. Korejci kedysi veľmi dávno došli Kia, Hyundai a tak ďalej, SsangYong, dneska je KGM. Im sa podarilo uchytiť v tých základných segmentoch, ale napríklad Genesis, ich luxusná značka, ktorá v Spojených štátoch napríklad veľmi dobre sa predáva, v Európe sa až tak veľmi nechytila a v podstate sa stiahli, údajne sa momentálne znova chystajú, že by do tej Európy išli. Čiže ten európsky trh je veľmi náročný. Kto to bude? Ja by som to tu mohol vymenovať, môžem sa trafiť, nemusím sa trafiť, ale budú to hlavne priemerné značky, ktoré vyrábajú priemerné produkty, majú problém so ziskovosťou a tam tí Číňania v zásade ich budú nejakým spôsobom obťažovať, čo sa týka ich podielu. No a samozrejme, keď sa bude predávať málo, tak tá automobilka sa z toho trhu bude musieť stiahnuť. Na to nadviažujem, akým spôsobom sa mení a bude meniť správanie kupujúcich, správanie zákazníkov pri kúpe auta práve v tomto období neistoty. Môžeme teda očakávať, že tí kupujúci budú opatrnejší alebo už sú opatrnejší? Na slovenskom trhu. Vo všeobecnosti? Vo všeobecnosti je to rozdielne. Povedzme si Západná Európa a Slovensko. Západná Európa, ako náhle začala vojna v Iráne a extrémne vyrástli ceny benzínu a nafty, tak principiálne začali šaltovať alebo respektíve prechádzať do elektrických a plug-in hybridných verzií, ktoré v čase dotácií boli populárne, ako náhle vypli sa dotácie, nikto to nechcel kupovať. Dneska, keď niekto natankuje plnú nádrž za 120-150 eur a musí to robiť každý týždeň, tak je to výrazný nárok na jeho rozpočet. Takže takto uvažujú. Na Slovensku momentálne ten trh v zásade spí. Tá elektrika je veľmi nežiadaná a ja si myslím, že my sme trošku tak pozadu toho myslenia. V každom prípade, samozrejme, tá vojna v Iráne niekedy skončí. Pôvodne predpokladané 3 týždne, vyzerá, že nie sú 3 týždne.
My si myslíme, že to bude, kým naozaj finálne tá vojna bude ukončená, bude to 6 až 12 mesiacov a to je obdobie, ktoré bohužiaľ musíme nejakým spôsobom prežiť, lebo to ovplyvne celý svet aj napriek tomu, že je to 4000 km od nás. Na záver, čo by mali robiť firmy pôsobiace v automotív a v oblasti automotív, aby túto situáciu zvládli a naopak, čo by ste možno odporúčili teda tým potenciálnym kupujúcim, potenciálnym zákazníkom, ktorí zvažujú, že si zaobstarajú nové auto, ísť do toho alebo čakať? Tak výrobcovia v Európe sú rozdrobení, ako to si tu reálne povedzme. Čiže na európske pomery máme tu veľké automobilky, máme tu Stellantis, máme tu Renault, to je pološtátna firma, máme tu BMW, máme tu Mercedes, Volkswagen Group. Ja osobne si myslím, že európsky priemysel, keď chce prežiť, musí konsolidovať. To je veľmi dôležité. Kedy si veľmi dávno konsolidoval aerospace a letecký priemysel v Európe z francúzskych, nemeckých a anglických firiem vznikol Airbus. Airbus je dneska nenormálne konkurenčná firma a zostali vlastne na svete dve, Boeing a Airbus. Čiže konsolidácia, samozrejme bude to narazenie viacerých kultúr, alebo zase bavíme sa o viacerých krajinách, ktoré musia dať dokopy. A musíme urobiť protipol tomu, čo sa vyrába v tej Číne, pretože tam sú konglomeráty, ktoré sú schopné vyrábať 15-20 miliónov aut. A samozrejme tam máte úspory z výroby, z nákladov a tak ďalej. Takže toto tá Európa musí dosiahnuť a samozrejme musí si trošku urezať z tých svojich odmeňovacích systémov, ktoré v Číne sú úplne inde. Samozrejme v Európe sú oveľa nižšie ako v Spojených štátoch, ale mali by byť tie odmeňovacie systémy, ktoré sú akceptovateľné. Čo sa týka slovenského prostredia, definitívne, ja vám neviem povedať, čo bude, pretože naozaj to súvisí veľmi od politických rozhodnutí, ktoré tu budú, ale môžem povedať, čo robí dneska spotrebiteľ. Spotrebiteľ sa snaží chrániť prostriedky, to znamená, ak potrebuje auto, kupuje si jazdené auto, absolútne nemá záujem o nové vozidlo. Nové vozidlá za posledných 5-7 rokov po covide, keď bol shortage, keď neboli čipy a tak ďalej, narastli na obrovské ceny. Tie autá v zásade reálne naozaj stoja veľa peniazí, lebo ľudská práca išla, inflácia prišla a tak ďalej. Takže si treba uvedomiť, že nové auto je pre bežného spotrebiteľa veľmi vysoký náklad a ľudia proste prechádzajú do tých jazdených vozidiel. V tom okamihu samozrejme prichádzajú náklady na náhradné diely, ktoré práve tieto spoločnosti, ktoré vyrábajú tie náhradné diely, tak veľmi dobre profitujú. A pravdepodobne firmy budú jedine, ktoré budú nakupovať tie vozidlá a samozrejme tým pádom dochádza tu k obrovskému prepadu predaja nových vozidiel. A toto není inak signál len zo Slovenska, to je celej Európskej únie, kde spotrebiteľ v zásade je vyčerpaný tou vojnou v Ukrajine, zdražovania energií, inflácie a toho všetkého a v zásade nemá prostriedky na to, aby tieto drahé vozidlá si nakúpil. Pravdepodobne druhá časť klientov bude smerovať do mobility, to znamená, tak ako si dneska zapnete Netflix, čiže platíte on demand, kedy potrebujete, vtedy si požičiate alebo nakoľko jazdíte, vyšťavíte a tým pádom ste spokojní. O tom, ako vojna v Iráne zasahuje aj automobilový priemysel, sme sa rozprávali s Vladimírom Ortom, generálnym manažerom United Automotive Slovensko a Česko. Ďakujem pekne za rozhovor. Ďakujem pekne.